často hovoríme, prichádzame k Ježišovi Kristovi, musíme doplniť ešte jednu vec, prichádzame k živému Ježišovi Kristovi. Že my sme tu neprišli k nejakému historickému Pánu Ježišovi alebo Pánu Ježišovi na evanjeliách, nejaká pamiatka po ňom, ale Kristus je teraz tu a je živý. Odvedli sme sa od tých miest, kde žijeme a prišli sme práve k Ježišovi Kristovi, živému Ježišovi Kristovi, naž by sme tu neboli. A zároveň túto svätú omšu chceme obetovať za zdravie, Božiu pomoc duchovnú, tu potrebujeme stále duševnú a takisto aj telesnú pre našu sestru Valiku 50 rokov života, aby ju Pán Boh ochraňoval, viedol aj naďalej vo svojom živote. Prežili sme týždeň, poprosme Pána Ježiša, aby nám práve živý Kristus odpustil všetky naše nedostatky a zároveň, aby nám Kristus odpustil aj ten, ktorý je v našich bratoch a sestrach. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Láskavý Bože, od Teba pochádza každé dobro. Prosíme ťa, osvecuj náš rozum, aby sme poznali, čo je správne, a posilňuj našu vôľu, aby sme podľa toho aj konali.
skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boha s Tebou, žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z prvej knihy Kráľov. Ochorel syn ženy, pani domu. Choroba sa natoľko zhoršila, že napokon už ani nedýchal. Vtedy povedala Eliášovi: Čo som ti urobila, muž Boží? Prišiel si mi pripomenúť moje nepravosti a usmrtiť môjho syna? Eliáš jej povedal: Daj mi svojho syna. Vzal jej ho z lona, odniesol ho do hornej izby, v ktorej býval, uložil ho na svoje lôžko a takto volal k Pánovi: Pane, môj Bože, chceš postihnúť nešťastím aj túto vdovu, u ktorej bývam, že necháš umrieť jej syna? Potom sa 3 razy vystrel na chlapca a vzýval Pána: Pane, môj Bože, prosím ťa, nech sa vráti duša tohto chlapca do jeho tela. Pán vyslyšal Eliášovu prosbu. Duša chlapca sa vrátila do jeho tela a ožil. Eliáš vzal chlapca, zniesol ho z hornej izby dolu do prízemia a odovzdal ho matke so slovami: Pozri, tvoj syn žije. Tu žena povedala Eliášovi: Teraz viem, že si muž Boží a že Pánovo slovo v tvojich ústach je pravdivé. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka.
Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galanťanom. Bratia, pripomínam vám, že evanjelium, ktoré som vám ja hlásal, nemá ľudský pôvod, lebo ja som ho neprijal. Ani som sa ho nenaučil od človeka, ale zo zjavenia Ježiša Krista. Veď ste počuli, ako som si kedysi počínal v židovstve. Že som veľmi prenasledoval Božiu cirkev a nivočil som ju. V židovstve som prevýšil mnohých vrstovníkov vo svojom rode, lebo som viac hodlil za obyčaje svojich otcov. Ale keď sa Bohu, ktorý si ma už v lone matky vybral a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť sa vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou, ale ani som nešiel do Jeruzaléma za tými, čo boli apoštolmi prv ako ja, ale odišiel som do Arábie a opäť som sa vrátil do Damasku. Až po 3 rokoch som išiel do Jeruzaléma, aby som videl Kéfasa a zostal som u neho 15 dní. Iného z apoštolov som nevidel, iba Jakuba, Pánovho brata. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Ježiš išiel do mesta, ktoré sa volá Nain. Išli s ním jeho učeníci a veľký zástup ľudu. Keď sa priblížil k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky a tá bola vdova. Sprevádzali ju veľký zástup z mesta. Keď ju Pán uvidel, bolo mu jej ľúto a povedal jej, neplač. Potom pristúpil a dotkol sa Mári. Nosiči zastali a on povedal, mládenec, hovorím ti, vstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. A Ježiš ho vrátil jeho matke. Tu sa všetkých zmocnil strach, veľbili Boha a hovorili, veľký prorok postal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. A táto zväz o ňom sa rozšírila po celej Judei a po celom okolí. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, slávime 10. nedeľu v období cez rok a myslím, že troška máme súvis, keď sme pozorne počúvali na Kristove slova v Evanjeliu a potom zo Starého zákona vieme, že tam je obrovský časový rozdiel. Eliáš, vieme, v ktorom bol období, a vieme, v ktorom období bol Ježiš Kristus. Čiže tam je úžasné rozpätie rokov. Ale zaujímavé, že podobná situácia, ako sa udiala v prvom čítaní, tak sa udiala aj v Evanjeliu. Skúsme možno, že troška porozmýšľať o tom, ja som na začiatku hovoril, že my sme sa tu stretli kvôli tomu, lebo veríme v Krista. Ale nielen historického, že kedysi žil.
A my to veríme, že on žil. Nie len toho Krista, ktorý bol solidný človek, dobrý človek, ktorý dobre robil, fajn, zachoval sa, však máme kopu dobrých ľudí, ktorí máme z histórie. A ten Pán Ježiš niečo hovoril, niečo učil, a to sa nám zachytilo v Evanjeliu a my na to tak spomíname a niekedy oprášime ten prach. Hej, nejaké knihy po ňom zostali. A to je ten Pán Ježiš. Nie. To je omyl. Kristus nie je len historická osoba. Kristus je terajšia realita. Naša realita a realita, ktorá sa tu odohráva. Čiže preto som povedal, že človek trpí jednou nečnosťou a to je lenivosť. A lenivci sa, ja som to opakoval aj teraz cez týždeň, lenivci sa nedostanú do Božieho kráľovstva. My vieme, že to píše sa v písme a to sú Božie slova. Čiže leniví, ktorí nechcú rozmýšľať a leniví, ktorí nechcú sa pohnúť za Kristom, čiže ktorí nechcú prísť k nemu. Nemyslím len do kostola. Kostol je tankovacia pumpa. Ale to auto neostane na pumpe. To neostane. Ak idem na pumpu, tak natankujem, zaplatím. Tu pre prípad platí Kristus svojou krvou a vydám sa na cestu. A keby som tam stál, tak mi povie pumpár, vieš, ale tu nemôže stať, tu príde ďalší. Tu príde ďalší. Čiže kostol je obrazne povedaný. A ešte jedna vec je, že kde my vlastne cestujeme. Keď Pane Ježišu, tu si živý, čo s nami chceš? A skúsme možno, že porozmýšľať, pozrite sa. Každý z nás už prežili pohreby. Možno. Ja som už stovky asi pochoval. Človek to už, ale nejde o to. Niektoré sa viac dotknú, niektoré menej. Boli deti, boli dospelí, boli otcovia rodín, ktorý nechal 5 detí. 30-ročný, bolo dieťa, ktoré malo 4 roky. Hej. A človek, ak mal troška zlepšiť tomu vzťah, tak si viem celkom živo predstaviť, pochováme svojich rodičov, samozrejme. Však nebudú tu na veky. A potom pochováme seba. Ale nie my seba. Skúsme ešte takto rozmýšľať. Eliáš, keď bol pri tej žene, veď mu slúžila, starala sa. A teraz ona intuitívne vidí, že ten Boží muž, ktorý je pri nej, že nie je obyčajný muž. Ale zaujímavé, že ona nedriemala pri ňom, všímala si určité veci. A zrazu ona prichádza o jedného syna svojho. Čo je asi hlavný pregres? Že toho Boha, ktorého Eliáš predstavuje, je Boh Izraela a je prísny. A zrejme niečo urobila v minulosti. A ona to brala ako Boží trest, že ešte aj tú poslednú úteku jej Boh bere, čiže svojho syna. A preto mu ona hovorí, ešte aj toto mi tvoj Boh bere. Ja viem, že som niečo urobila. Špatné. Ona to brala ako trest. A vtedy Eliáš, ľútosťou pohnutý, čo hovorí? Pane Bože, to je, chceš zobrať ešte aj túto jedinú útechu. Veď vidíš, že sa mňa stará. To aj my niekedy máme taký pocit. Pane Bože, ak som pri Tebe, tak nič také sa mi nemôže stať. Ale môže. Ale môže. Ale môže. A ešte jedna vec je tu veľmi dôležitá. Všímajme si, že Eliáš ako Boží muž prosil. Má len tohoto chlapca. Vráť jeho dušu do tela. Zobral ho, daj mi dieťa. A tam je toľko symboliky.
Všímajme si, išiel do hornej siene. Kde, ja som to tak troška parafrazoval, kde bola sieň na prestrettie poslednej večere? To bola tiež horná sieň. Tiež. Čo ten Pán Ježiš urobil pri poslednej večeri? A ešte ďalšie gestá, mňa fascinujú gestá. Ďalej, že 3 razy sa nad chlapca vystrel. Čo sa robí pri sviatostiach? A zvlášť, dajme si, asi matematiku poznáme. 3 plus 4 je 7. Ktorú sviatosť najviac využívame? Myslím, že 3 je sviatosť oltárna alebo sviatosť pokánia. Tieto dve kulminujú v nás. A čo robí kňaz pri sviatosti pokánia? Vystrie ruku nad nás. A čo robí Kristus, keď kňaz dáva rozrešenie, vystrie ruku? Vracia sa znovu život Kristov milosti do duše, ktorá bola zabitá, mŕtva, ťažkým hriechom. Keď sme boli v Mexiku, tak tam bola cesta smrti, to mnohí poznáte, ktorá viedla v podstate ku pyramíde, kde nasledovali obradné zabíjania. Čiže tí zajaci, tí otroci, ktorí chytili Aztékovia, tak v podstate ich potom viedli cestou smrti. To musel byť strašný pocit. A nebolo ich málo. Až ku obeti štít. A ja som si to tak spojil vlastne tou cestou smrti pôjde každý z nás. Pozrime sa. Ja som to na prvej tému už hovoril, ale ľahká matematika. Kto z nás ostane tu po 100 rokoch v týchto laviciach? Ja si myslím, že ani tie deti. To sa bude písať rok 2100. A to je krátka časová os. A ako si človek môže to zastaviť, tú cestu smrti? My musíme ísť po nej. Ale nie ako zajaci. Áno, vtedy sme zajacami, keď sme pod náručím čoho. Ešte takto to skúsme vysvetliť. 2 sprievody, nájemský mládenec. Takisto. Čo oni robili? Oni niesli rakvu a neodkrytú. A samozrejme v Izraeli to každý rozumel. Keď sa niekto dotkol mára, to znamená, že to bol symbol, aby nosiči zastali. Lebo mnohí sa ešte lúčili so svojimi tí, ktorí zomreli. A potom takto, keď ho niesli, toho zomrelého, tak ho potom dali do spodnej komory, čiže niesli ho dole a vlastne tam ho pochovali. Čiže to bolo určitým spôsobom hrobky. Čiže Kristus, keď robil to gesto, že zastaví, tak myslím si, že si ďalej prečítal, čo hovorí. Mládenec, hovorím ti, staň zase. Úžasný ľudský prvok. Kristovi prišlo ľúto. Keby sme my mali toľko ľútosti, tak by sa nám lepšie žilo. A mali by sme súcit s druhým. Oni zastali. A čo chcem povedať? Že to boli 2 sprievody. Jeden sprievod plný beznádeje, smútku, plaču, na čele ktorého stála matka. A druhý sprievod, ktorý išiel, pokojný, poviem aj tak, radostný z Krista, plný nádeje na život, ktorý viedol Kristus. A tie 2 sprievody sa stretli. Teraz zastaňme, do ktorého sprievodu chceme patriť my. Áno. Dá sa celý život nebyť v sprievode Kristova. Ale čo z toho vyplýva?
víziu do budúcna. Ako tá matka. Ja ju chápem. Alebo sa zaradíme ku Kristovi a potom vieme, čo sa začne diať. Aj v tých najťažších chvíľach budeme radosní. V tom mysle, že ideme za Kristom, ktorý mi dáva víziu. A my starší vieme, že človek môže to zažiť, to využiť. To prežijeme, toto, ale cítime, že nás to neuspokojí. Všetko môžeme skúsiť, ale nás to neuspokojí. To my vieme. Na chvíľu. A tento hlad, to nás Kristus dal, aby sme sa raz nasytili s ním vo večnosti. Čiže skúsme nad tým porozmýšľať a poprosme Pána Ježiša, aby sme verili v jeho slovo a hlavne v slovo, ktoré nám hovorí mládenec, hovorím ti vstaň. Čím môžeme matky utišiť? Neplač. Neplač. A čím môžeme mládenca skriesiť? Hovorím ti vstaň. Ja myslím duchovne. Čím sa kriesi duša? Kristovým slovom. Choď a viac už nemáš. Čo to povedal Kristus? Čo povedal Mánu Tradmisi? Vstanem a pôjdem. A pôjdem k Otcovi. A poviem mu, a vieme, čo urobil Otec. Nádhera, čo Kristus fakt pripravil tým, ktorí ho milujú. Amen. Pane, vyslíš. Verím Boha, bratia a sestry, vzkrieseného nájemského mládenca posilňuje našu vieru v božstvo Ježiša Krista a zároveň nás pozbudzuje k spoločnej modlitbe, preto s dôverou prosme Pána. Pane, pozri ma srdci a modlitby Matky cirkvi, ktorá prosí za oživenie kresťanov, žijúcich v ťažkých hriechoch. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, nedovol, aby svet podliehal hriechu nevery a sebectva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, pošli misionárov aj do najvzdialenejších krajín, aby sa
aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Dobrotivý Bože, priebavinu nám dáva za telesný pokrm, ktorý živí naše telo a premieňaš na sviatosť, ktorá nás posvedzuje. Prosíme ťa daj, aby sme z nich čerpali vždy novú silu pre telo i pre dušu, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Ore srdcia. Malejnu Pánov. Dávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj postojné a správne, dobré a spasonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo on sa zľutoval nad hriešným ľudstvom, ponížil sa a narodil sa z Panny, trpel na kríži a oslobodil nás od večnej smrti, vstal z mŕtvych a daroval nám večný život. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Oče, pokorne prosím, na láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Preto, Oče, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania na nebu vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka,
ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov, i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pani Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratstva, láska, nech je medzi nami.
aby nás liečivá moc tejto sviatosti oslobodila od zlých žiadostí a pobádala k dobrému skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, ešte oznamená, budúci týždeň pondelok bude svätá omša večer o 6:00 za zomreli Ján, manželka Ľudmila, dcéra a syn. A v útorok večer o 6:00 zomrela Mária Pušková a František. V stredu ráno o 6:45 za zdravie pre rodičov na Halkovi s číslom domu 445. Štvrtok večer o 6:00 za zomreli Štefán Bulava, prvé výročie smrti. V piatok večer o 6:00 zomreli Julius Pačaj, Anna Renata Pušková, nedožitých 40 rokov. V sobotu ráno o 7:00 zomrela Anna, Julius a Renata. A potom máme už nedeľu, 11. nedeľu v cezročnom období o 8 záchranníkov a o 10. za zdravie a Božiu pomoc pre Justinu Černohorskú, 80 rokov života. Keďže je prvá nedeľa mesiaca júna, ktorý je vlastne označený práve boským srdcom, vieme, že maj bol Panny Márie, jún je boské srdce Ježišovo, však sme mali vlastne aj piatok slávnosť. Prvá nedeľa vystanú sa to z oltárom o 2:30 a modlí sa 4. skupina. Potom ministrovanie 4. skupina Kristián Fedek, Paťo Mucha, Matúš Červenka, Marcel Misa, Marek Smolan mladší, Patrik Matejkov, Daniel Mucha, Marko Michalica a Marek Fedek. Upratovanie kostola 14. skupina Mária Karajová 490, Antonia Paračová 489, Mariana Smolárová 484, Mária Smolárová 484, Jana Nágiová 483 a Jana Bulavová 481, Počiarová Mária Fedeková, Fedorová 492, Mária Paračková 489 a Juchania Porončáková 493. Potom ešte sviatosť manželstva sa rozhodli uzavrieť. Martin Podolínsky, syn rodičov Dušana a Ani rodenej Gúrovej, narodený v Spišskej Novej Vsi, bývajúci v Košiciach, s Veronikou Števulovou, dcerou rodičov Jána a Anny rodenej Smolárovej, narodená v Poprade a bývajúca v Liptovskej Tepličke, ohlasujú sa po druhý raz. Zahrňme do našich modlitieb. Potom ešte tu mám jedno známilé dievčatá, ženy, chlapci a chlapi. Tam máme aj chlapov tu. Milí Tepličania, všetci mladí, nielen telom, ale aj dušou, srdečne ste pozvali osláviť liturgie konané v našej obci. Viete, čo je liturgia? To je svätá omša. Príďte v túto stredu 8. júna 2016 do pastoračného centra o 19. hodine. Každý, kto cíti, že má hlas a chce osláviť nášho Pána spolu, je srdečne vítaný. Písala Ľubka Juricová. Veľmi pekne to napísala. Keď niečo zaniká, niečo musí vzrastať. Čiže raz spev, tí, ktorí cítite a chce spievať, tak prídite. Nielen ženy, nielen mladí, ale aj chlapci a chlapi. Teplička by mala mať takisto zbor. Ja si myslím, ako to je, že kto má spievať, či dvakrát sa modlí, či to viete. No keď ja falosne spievam, tak ako keby sa nemodlím, to je jasné, ale nebojme sa, príďme a znovu to treba, čo to robíte, chlapi, naštartovať, hej, aj mladí, aj chlapi. A ak by ste nemali hlas, tak máme čaj horúci, troška si dáte a bude to lepšie. Čiže veľmi pekne to napísala heslo, vďačným srdcom spievajme Bohu žalmy, chválu spievať duchovné piesne. Keď zaspievame ako teraz, či na Tepličke nemáme hlasov, tak pošleme, jak sa to volá na to vyšetrenie? Čo to je krčenie, či to je, hej. To je tiež oslava Boha.
a liturgie, ktoré sú slávnosti, čiže v podstate to mi ešte ona dopísala, môžete ešte vlastnými slovami pozbudiť, tak pozbudzujem. Hej. Nebojme sa toho a aby tie počkať nespievala to spolu spolu, tak sa naspierajme. Asi budem dávať pokutu spievať potom v zbore, keď pôjdete na spoveď. A keď nezaspievate 4-krát, tak mi dostanete rozrešenie. Ak nie, ja to žartujem. Ale sú tu speváci, sú tu speváčky, nebojme sa a zaspievame vďačným srdcom spevy, žalmy a duchovné piesne. Je to veľmi, veľmi dôležité. Niekedy sa stretáme s tým, že ja verím v Pána Boha, ale Svätá omša. A to je možné niečo vyhodiť z Kristových slov. Ja verím v Neho, že niekde poletuje, ale nie tu. Tak to potom vyhodíme všetko. To je tak, ako keby si školák povedal na matematiky. Tento príklad, tento vzorec berem, ale tento neberem. My si nemôžeme do písma vyhádzať, čo chceme. Alebo by som si povedal, no do Poprade budem rešpektovať Červenú, ale v Bratislave nie. Tak to my nemôžeme. Celé písmo, celé evangelium. A podstata Krista. To je len naša verejnosť, čo sa týka aj príjmania, aj rozmýšľania. Ja hovorím za seba, nie za vás. Čiže ja si to uvedomujem, že veľakrát máme milosť brzdiť v tom. Čiže skúsme na to myslieť a príjmeme Krista. Pán s vami.